Rosátka. Pohladíš si, jo? Co? Je rychlý. Co mi to líbí? Je to hračka, víš? Ale dobrou kočka. Palecí, tka záda. Palecí. Neboj, mám to mě jinou starou. Jasné, už mám svojho. Taká maňuska. Já ti povím. Já to dám takto, ručky a teda si umu. Jo? Máš úplně zábavu. Proto oni tu nemůžu nič mať, lebo oni všetko zničí. Oni jedia molitán a všetky tie veci z hračiek, takže vždy, keď prídeme, tak je niečo donesieme, ale potom to musíme zobrať, hej, lebo nič to nemôže byť, hej. Takže to je taká naša malá slečina. Super, oni sú strašne super tie uška, ale napríklad oni keď sa narodia, uši majú úplne prilepené. Oni postupne sa zdvíhajú, že nie sú od narodenia také ušatí, ale potom nie sú. Ešte jedna. Chce bojí, ale. Počkej, až na vás nám dečí. Dobrý? Neběhej, neběhej, neboj se. To má páka někdo. Co to děláš? A to má páka a děla vodičku. Lenže oni musí mať všetko prilepené. Čo, už to zistili? Starší brat napríklad mal tendenciu, keď sme naliali vodu, tak začal to pozvať. A potom sme museli prispôsobovať miesty. Levy majú to isté. Levy buď majú navrtané, alebo zabetonované. Normálne miesty, pretože... Oni úžasne asi skáte. Ešte je malička, vieš? A tým, že nás berie ako šelmu, tak sa chce takto hrať, no? Špekulujem. Vymýšľam, čo by spravila, vieš? Počúvaj. Ale pekne nám to vrátiš, dobre? Napríklad večer normálne vezmeme na obojok, zoberieme ju vonku, poprechádzame sa. Opičky ju veľmi zaujali. Toto nie, lebo ona vás vypatka. Uverím, že... Ty si rýchla, ty si teda rýchla. Dobudili, vieš, doteraz spal, teraz mám chcela. Víš to? Poď sa. Veľmi vymýšľam, čo by kam, kde by bola. Keď nám príde nejaká mucha, tak Neboj se, a zase to samý.